Dajme do toho všetko! V Banskej Bystrici sa v sobotu 17. marca bežalo ako o život. V známom nákupnom centre sa uskutočnila medzinárodná súťaž v behu do vrchu na bežeckých trenažéroch. Je to obyčajný bežecký trenažér, ktorý má možnosť nastavovať inklináciu. Ničím nie je zvláštny, skôr táto súťaž je zvláštna, pretože máme informáciu, že na Slovensku ani v najbližšej Európe pretek podobného typu ešte nebol. Každý súťažiaci bežal rovnaký čas, no náročnosť bola u každého rozdielna. Po 45 sekundách sa im nastaví 10% inklinácia a sami si uregulujú podľa toho, ako sa cítia, či chcú behnúť viac alebo menej. Bežia 5 minút, takže na konci im akurát spočítame, koľko ubehnú. Súťaže sa zúčastnili profesionáli ako aj rekreační bežci. A ako sa im na trenažéroch bežalo? V podstate v pohode, len som bola pripravená, že to bude dlhšie trvať. Koľko sa vám podarilo zabehnúť? Takých 500 metrov. A ako vyzerala vaša príprava na túto súťaž? No, veľmi ťažko, lebo ja neviem behať do kopca a vlastne výzva to, že sa mi to nepodarí, povedal môj muž. To bola príprava na toto. Už na prvý pohľad odlišní boli súťažiaci oblečení vo výstroji, inak hráči amerického futbalu. To je rozdiel trošku behať v tej výstroji, ako keď človek beží bez výstroji. Koľko sa vám podarilo zabehnúť? No, podarilo sa mi zabehnúť, myslím, že to bolo nejakých 820 metrov. Prečo ste sa zúčastnili takejto súťaže? Tak chceme hlavne zviditeľniť trochu jednak aj tento šport na Slovensku, ktorý ešte nie je taký populárny. A hlavne aj teda náš klub Démon z Banská Bystrica. Nielen Slováci sa zúčastnili súťaže v behu do vrchu na bežeckých trenažéroch. Beh obľubujú aj naši susedia, ktorí túto akciu podporili svojou účasťou. Meno Maratón urobilo to, že už o našom podujatí septembrovom hlavne vie celá Európa, takže poľskí účastníci, ako aj účastník z Čiech sa prihlásili úplne sami.